Ja osobne som povedal, že síce nebudem už viac pôsobiť politickej strane, ale sociálnym demokratom som v srdci zostal. A preto očakávam, že tá konsolidácia, hoc bude musieť byť rázna, pretože hovoríme o miliardách eur, bude robená tak, aby sa nesiahlo na životnú úroveň a štandard našich obyvateľov. Aby sa hľadali zdroje tam, kde tie zdroje reálne sú, a aby sme naozaj zase nepostihli bežného človeka, ktorý je buď s nejakým handicapom, alebo je samoživiteľ, alebo je to rodina s jedným rodičom, alebo sú to seniori, ktorí sú pod pásmom chudoby. Dúfam, že vláde sa podarí namixovať taký mix opatrení, ktorý nezasiahne výrazne do životnej úrovne občanov, veď našou úlohou je všetkých, aby sme životnú úroveň posúvali každým rokom vyššie a nie, aby sme cez konsolidáciu tým ľuďom ešte viac ublížili. To znamená, ak príjme opatrenie, ktoré sa dotkne celej vrstvy spoločnosti, ale dve tretiny tej spoločnosti sa s tým vedia relatívne ľahko vyrovnať, je dôležité, aby našla potom možnosť kompenzácie pre tú jednu tretinu spoločnosti, ktorá by tým mohla trpieť viac a mohlo by to mať zásadný vplyv na zníženie kvality. A toto všetko sa dá nájsť.